Ďalším základným právom je bývanie. Tu naozaj len v skratke o oblasti bytov a výstavby. Všetky bytové priestory musia slúžiť na bývanie. Nebude tu nik, kto sa živí prenajímaním bytov. Tomu nájdeme v pracovnom odvetví. Nebudú tu byty, ktoré slúžia ako erotický privát. V týchto bytoch budú bývať rodiny. To isté platí pre prázdne či poloprázdne developerské projekty, zrovna tu na Žiline poznáme, Slovtovi synovia postavili, ktoré by okamžite boli pridelené ako nájomné byty pre mladé rodiny. Pre školy chceme moderné a rekonštruované internáty. Kto ich bude poškodzovať, bude zo školy vyhodený. Tiež chceme viac kvalitných ubytovaní pre firmy. Firma, ktorá pôsobí v danom regióne dlhodobo, dostane adekvátny počet pridelených bytov do dlhodobého nájmu. S každou veľkou fabrikou musí súvisieť aj bytová výstavba pre zamestnancov. Chceme sa totižto vrátiť k systému, nie že dnes robím jedno, zajtra robím druhé, potom tam vydržím 3 roky a idem inde. Chceme sa vrátiť k systému, kde jeden človek dokázal aj 40 rokov pracovať v jednej fabrike, dokázal byť som dobrý a vytvoril sa veľmi dobrý kolektív kolegov, ktorí ostali priateľmi až do smrti.